Vážené dámy, vážení páni, problematika mestského plánovania a jeho udržateľnosti v súvislosti s nárastom populácie je jednou z najaktuálnejších tém na medzinárodnom poli a preto som naozaj nesmierne rád, že dnes môžem otvoriť na našej pôde Ministerstva zahraničných vecí tento informačný seminár o budúcnosti slovenských miest v medzinárodných súvislostiach. Ide o jedinečný seminár svojho druhu, ktorý má za cieľ priblížiť laickej aj odbornej verejnosti na Slovensku nové dianie v medzinárodnom prostredí v oblasti udržateľného rozvoja miest s dopadom na naše mesta, naše obce a iné formy ľudských sídel, ktoré na Slovensku máme. Agenda bývania a mestského rozvoja je pod vecnou kompetenciou Ministerstva dopravy a výstavby, ktorý je hlavným iniciátorom tohto dnešného informačného seminára. Týmto by som chcel osobne privítať pána štátneho tajomníka Petra Ďurčeka, poďakovať jemu aj rezortu dopravy za zorganizovanie tohto podujatia, ako aj za výbornú spoluprácu oboch rezortov pri prezentácii Slovenskej republiky na 3. konferencii OSN o bývaní a udržateľnom rozvoji miest Habitat 3, konanej v októbri v Ekvadore v meste Quito. Tieto konferencie sa konajú každých 20 rokov a ich závery sú kľúčové, keďže vyjadrujú to, ako majú vyzerať a kam by mali smerovať mestské obydlia na obdobie nasledujúcich 20 rokov. Záverečným dokumentom tejto konferencie Habitat 3 bola nová urbaná agenda. V tejto agende sa medzinárodné spoločenstvo dohodlo, citujem, usilovať sa o udržateľné mesta zamerané na ľudí každého veku, uplatňujúce citlivé a integrované prístupy k mestskému rozvoju, vrátane politík a stratégií, do tvorby ktorých budú zapojení partneri na všetkých úrovniach. Nová urbaná agenda je svojím rozsahom univerzálna, participatívna a zameraná na ľudí, chráni našu planétu a ponúka dlhodobú víziu na všetkých úrovniach. Rozvoj miest, ktorý bol ešte v nedávnej minulosti vnímaný iba na pozadí iných globálnych trendov, získal novou urbanou agendou úplne nový rozmer a dostáva sa mu výrazne zvýšená pozornosť na medzinárodnom poli. Dôvodov je veľa, avšak medzi najpodstatnejšie patrí fakt, že podľa globálnych štatistík mestá v celosvetovom meradle tvoria 70% HDP, spotrebujú viac ako 60% energie, vyprodukujú 70% skleníkových plynov a taktiež 70% odpadu. Najzávažnejšie je však očakávanie, že do roku 2050 počet mestského obyvateľstva na svete vzrastie takmer dvojnásobne, čo by mohlo byť viac ako 6 miliard obyvateľov. Otázkou ostáva, ako pripravíme naše mesta, aby čelili týmto novým trendom v oblasti bývania, infraštruktúry, základných služieb, zabezpečenia potravín, zabezpečenia zdravotníctva, vzdelania, dôstojných podmienok na život, na pracovné miesta, na bezpečnosť a prírodné zdroje. Agenda udržateľného rozvoja je vysokou prioritou pre medzinárodné spoločenstvo OSN, ktoré v septembri minulého roka prijalo tzv. Agendu 2030 pre udržateľný rozvoj, ktorá má 17 cieľov, ktoré sa vzťahujú na všetky krajiny sveta bez ohľadu na ich hospodársky rozvoj. Problematika bývania a udržateľného rozvoja miest je súčasťou tohto dokumentu vo forme špecifického cieľa číslo 11 urobiť mesta inkluzívnymi, bezpečnými, odolnými a udržateľnými. Slovenská republika v tomto roku formálne odštartovala proces implementácie agendy 2030. V rámci tohto procesu sme pripravili materiál koncepcia implementácie agendy 2030 v medzinárodnom prostredí, ktorý bude predložený vláde Slovenskej republiky do konca tohto roka. Táto koncepcia, ktorú vypracoval náš rezort, má za úlohu stanoviť priority a víziu zahraničných stykov Slovenskej republiky a pri naplňaní cieľov agendy 2030. Som nesmierne rád, že čoskoro bude dostupná aj verejnosti a verím, že bude nápomocná pri vypracovaní ešte komplexnejšej stratégie implementácie agendy 2030 v našom domácom prostredí. Vážené dámy, vážení páni, prajem vám príjemný seminár, živé diskusie s expertmi, nielen zo Slovenska, ale aj z nášho európskeho regiónu. Ďakujem za pozornosť.